Takto sme to utrhli celé. Veľké buchtičky, koláčiky. Daj tam do... Ale kotvy žiadne. A kotvy žiadne, daj do bagu. Aj so sieťkou, aj so všetkým. Voda mokré, je to celé je tam mokré. Normálne žmýcham vodu. Dobre, vytrhni ten polystyren. Buchty, no. Dobre, daj tam. A ide to aj s týmto dole. Natáčaš? To je čo, kovové či plastové? Kovové. Hej, dobre.